Dobrý deň. Ja by som najprv chcel pozdraviť Hedviginých rodičov, ktorých som tu niekde videl. A chcel by som im povedať, že majú úžasnú dcéru, ktorá to všetko, čo tu 7 rokov sa na ňu valilo, vydržala. Hedviga je fajn. Ja sa niekedy pýtam sám seba, že v akej krajine to žijeme, keď vy idete do roboty alebo do školy a niekto príde, zbije vás, potom nejakí policajti to nejako divne vyšetria a potom predseda vlády s ministrom vnútra na nejakej divnej tlačovke povedia, že ste si to všetko vymysleli, mávajú tam s dôkazmi, klamú a sa im z huby práši a urobia z vás nakoniec zločinca. 7 rokov vás zvláčia po výsluchoch, po psychiatroch a nakoniec vás vyženú z tejto krajiny. Tak sa pýtam, že dokedy to bude trvať žiť v takejto krajine, lebo to sa môže stať samozrejme úplne každému. Moja skúsenosť s Hedvigou je taká, že keď bola tá prvá tlačovka, tak ja som samozrejme na to kúkal a hovorím si, čo tá Maďarka si toto všetko vymyslela pre Boha živého. Však tu minister vnútra, predseda vlády, hovoria, ako ona tie obálky tam naslinila, jak klamala, ja neviem čo, proste to všetci poznáte, ale potom mi to bolo také divné, že ten Kaliňák tam má to tričko, ktoré malo byť len v tom spise vyšetrovacom. Nikde inde, on tam manipuloval s tými dôkazmi. A národ, Slováci, nenávideli Hedvigu. Tá sa nemohla ani na ulici ukázať. Tak ja som sa rozhodol, že sa budem tomu prípadu venovať a nebudem to tu do detailov hovoriť, ale zistil som, že oni klamali. Tí dvaja muži klamali. A dnes namiesto toho, aby sa tejto dievčine, matke 2 detí ospravedlnili, tak ju ženú pred súd. Títo dvaja muži reprezentujú chrapunské spôsoby tohoto štátu k svojim občanom. No a to je ten dôvod, pre ktorý som sem prišiel a chcel by som povedať, že Hedviga Malinová je úžasná žena a bude slobodná žena, bude šťastná žena a chrapúni, ktorí sa snažili zničiť život, šťastní nebudú, ale my áno. Ďakujem vám.